tomto seriáli vám každý týždeň predstavíme projekty, ktoré mnohým ľuďom pomôžu uplatniť sa na trhu práce alebo sa lepšie začleniť do spoločnosti. Spolufinancuje ich Európska únia prostredníctvom programu Slovensko. Postupne sa pozrieme na rôzne formy poskytovania pomoci v pracovnej aj sociálnej oblasti. Tento jobček je takto pripravený, že tu bude mať kuchynskú linku spojenú aj tu. V tejto miestnosti bude mať schodištie, čo pôjde hore a bude mať 3 izby ešte hore. Ondrej Tyrpak nám ukazuje rodinný dom, v ktorom bude bývať jeho syn. Rozhodol sa pre neho postaviť dôstojné bývanie v obci Vtáčkovce pri Košiciach. Sám by to však nezvládol. Rezort práce, sociálnych vecí a rodiny v minulom roku vyhlásil výzvu s názvom Bývanie na dosah, ktorá je zameraná na podporu znevýhodnených skupín obyvateľstva v regiónoch Banskobystrického, Prešovského a Košického kraja. Cieľom výzvy je podpora a rozvoj svojpomocnej asistovanej výstavby rodinných domov pre ohrozené skupiny obyvateľstva a vlastne táto svojpomocná výstavba má cieľovú skupinu integrovať do spoločnosti. Podpora dostupného bývania dnes rezonuje ako silná téma aj na pôde Európskej únie, ktorá motivuje členské štáty, aby pri strednodobovom preskúmaní programov, ktorými implementujú kohéznu politiku, prehodnotili investície do dostupného bývania a robili ho dostupnejším, prístupnejším hlavne pre najviac znevýhodnené skupiny obyvateľov. Cieľovou skupinou výzvy Bývanie na dosah sú osoby ohrozené chudobou alebo sociálnym vylúčením, fyzické osoby v nepriaznivej finančnej situácii a v neposlednom rade marginalizované komunity. Táto výzva smeruje na svojpomocnú výstavbu obydlí a sprevádzanie občanov zo znevýhodnených skupín obyvateľstva práve pri svojpomocnej výstavbe obydlí prostredníctvom mäkkých asistencií, pod ktorými si môžeme predstaviť tú samotnú krízovú intervenciu a prvotnú prácu s klientom, teda so znevýhodneným občanom, ktorý prechádza rôznymi životnými problémami. Dlhodobo sa tejto forme pomoci venuje nezisková organizácia Projekt Dom O. Tá bola v rámci výzvy Bývanie na dosah úspešná a dnes môže zo získaných finančných prostriedkov poskytovať pomoc v 4 oblastiach. Prvá je sociálna práca, ktorou klienta pripravujeme na to, aby bol schopný sám si v budúcnosti financovať svoje vlastné legálne bývanie. Druhý komponent je pracovné intervencie a pracovné poradenstvo. Tým, že si to klient financuje sám, tak potrebuje mať dostatočný príjem, takže pomáhame mu nájsť si vlastnú prácu, respektíve zlepšiť si príjmy, tak aby bol schopný si to financovať. Tretí komponent je stavebná asistencia, čiže celú tú výstavbu manažujeme, pretože naši klienti zvyčajne nemajú skúsenosti so žiadnou výstavbou a už vôbec nie s legálnou výstavbou. Toto organizácia nám veľmi pomáha nám s papierami, pomáha nám všetkým. Proste všetkým by sme to nezvládli. Takí chudobní ľudia, jak my sme tu na Slovensku, potrebujeme nejakú pomoc alebo dačo také, aby nám takto pomohlo. Aby to tí mladí mohli si stavať a nie na čierno domy, ale legálne domy. Väčšinou si svojpomocne stavajú menšie murované domy, ktoré poskytujú strechu nad hlavou celej rodine. Samotné získanie bývania je však až posledným krokom, ktorému predchádza dlhodobá a systematická príprava. Projekt domov ponúka vlastne viaceré služby, či teda už od administratívy, ktorá je najťažšia pre našich klientov, a teda dostať sa ku stavebnému povoleniu, k úveru a podobne. Ale zároveň pripravujeme klientov aj na to, že tá práca začne aj potom, keď už dostanú úver, ten úver bude treba splácať a podobne. Dostali sme 18 000 úver, splácame každý mesiac. A keby nebol ten úver, tak by sme si to nepostavili. Skáďal by sme zobrali peniaze na také domčeky, aby si mladí postavili, aby žili. Predpokladom pre úspešné absolvovanie toho projektu je preukázanie schopností byť zodpovedným v odkladaní si finančných prostriedkov a tým sa kvalifikovať pre čerpanie úverových rámcov v komerčných bankách. Jedná sa o bezúrokové riešenia, to znamená úvery v malých sumách do 20 000 eur, ktoré slúžia na výstavbu konkrétnych bytových riešení, ktoré je možné stavať svojpomocne.
Ľudia, ktorí si svojpomocne postavili strechu nad hlavou, často hovoria o pocite hrdosti. Vďaka vlastnému úsiliu sa dokázali vymaniť zo zložitého prostredia a zabezpečiť bývanie pre seba a aj svoju rodinu. Výsledkom našej práce nie je len samotný postavený dom, ktorý je možné vidieť, ale výsledkom je aj usporiadaná rodina a podmienky, ktoré umožňujú tejto rodine sa ďalej rozvíjať. To znamená, deti majú priestor na písací stôl, kde si môžu robiť úlohy a následne študovať. Rodičia majú priestor, kde sa môžu vyspať a chodiť do práce odpočinutí, čo pri tejto komunite býva často problém.